Dobrý, a teď ho pojďme. To je šancí na 2 zápasy. Som, dá sa povedať, povedal o zápasu len jednu vec, že začali sme hrať veľmi dobre. V 10 do 10 minúty sme mali vyhrávať 3-4-0, čo bolo veľmi krásne. Ale po 10 minúte sme, dá sa povedať, keby sme sa uspokojili, že tá hra ide a super zobral iniciatívu. My sme sa im prispôsobili, lebo oni hrali, dá sa povedať, veľmi účelne, čisto nakopnuté lobby, mali veľmi šikovných útočníkov. A z tých odrazených lob tí stredoví hráči vedeli pripraviť tí buď štandardky, alebo tí nebezpečné situácie. Čiže po prvom polčase, myslím si, až na tých 10 minút ten výkon nebol dobrý. Povedali sme si niečo v kabíne, hlavne sme to ukludnili. Povedali sme, že máme jedinú šancu hrať po zemi kombinačne a myslím si, že druhý polčas chlapci si dali povedať a odohrali veľmi kvalitných 45 minút. V náročnom počasí, lebo to počasie bolo veľmi dusné. A zaslúžene sme dali 2 góly a tým pádom sme zaslúžene vyhrali. Ale chcem povedať Novú Milčínu, že je veľmi sympatické mužstvo, ľúbia sa mi ako robia, lebo majú tam zapracovaných svojich odchovancov a tak sa má hrať fotbal, čiže rešpektujeme aj Nový Milčín a rešpektujeme aj ich hru, aj ich prácu, čiže klobúk dole. A našim chalanom zaďakujem za to, že zachránili, dá sa povedať, tú divíziu, lebo bolo to veľmi ťažké a na to som hrdý, lebo títo mladí chlapci, to je budúcnosť druhova.